Občas nastanú chvíle, keď kvapky krvi rozhodujú o živote. Pracovisko Národnej transfúznej služby v Košiciach preto pravidelne vyzýva darcov, aby prišli a podelili sa o to najcennejšie. V júni rozbehlo jedinečnú akciu, ktorá pomáha zachraňovať životy tých najmenších. Kvapka pre deti detskej onkológie a všetkých choré deti. A v tomto roku už je to 11. ročník. Takže práve v tom období od 1. júna do 30. do konca júna pozývame všetkých darcov krvi, aby prišli darovať svoju kvapku krvi a tak pomohli chorým deťom a prípadne aj chorým dospelým. Ak ste zdraví, máte viac ako 18 rokov a nad 50 kg, určite príďte. Nie sa čoho báť, samotný odber trvá len pár minút. Prečo chodím? Lebo je to niečo, čo mi nechýba a iným to pomôže. Myslím si, že pokiaľ ľudia nemajú problém s nevoľnosťou alebo so žilami hlavne, tak kľudne treba prísť, lebo nie je to nič strašné. Darcom som od roku 1982. Medzi tým boli vlastne darovanie aj krvných doštičiek, aj plazmy pre 4-8-ročné deti na onkológii. A je nádherný pocit, keď človek zachráni človeka. To je nádherný pocit. Deň pred odberom si treba oddýchnuť, nejesť ťažké jedlá a nevykonávať fyzicky náročné aktivity. Treba tiež veľa piť, a to aj v deň odberu. Ráno si pripravte ľahké raňajky. Určite nechoďte na odber nalačno. Každý darca si najprv vypíše dotazník. Po vypísaní dotazníku sa zaregistruje a potom ide vlastne na odber krvnej vzorky. Odoberá sa mu 5 ml krvi. Ak má dobrý krvný obraz, prichádza do ambulancie, kde ho lekár vyšetrí. No a na základe vyšetrenia ho buď lekár pustí, alebo nepustí do odberu. Obdobie leta zo sebou už tradične prináša menej darcov, keďže ľudia si užívajú zaslúžené dovolenky. Krv je však potrebná stále, každý deň ju môže niekto súrne potrebovať. V Košiciach sa totiž centralizujú pacienti z celého východoslovanského regiónu. Napríklad Východoslovenský ústav srdcových chorôb pomáha mnohým ľuďom predĺžiť život, ale napríklad pri nekomplikovanej operácii srdca je potrebná krv od 4 darcov krvi. A pri komplikovanej je to o mnoho viac. Pri odbere vám vezmú 450 ml krvi. Doba expirácie je 42 dní. Krv stále potrebujeme a je nám každá kvapka krvi drahá, takže pozývame všetkých, aj tých mladých ľudí, ktorí budú mať do leta 18 rokov, aby prišli na naše transfúzne pracovisko a pomohli tým, ktorí si sami pomôcť nevedia. Budeme sa na všetkých tešiť a budú nám všetci vítaní.